ránko. Alebo dobrý deň. No takto to vyzerá v januári. Prišli mrazy, prišiel sneh, a veľký sneh. Na to, čo sme zvyknutí, tak je to úplne iné. No a teraz vlastne sme prišli krmiť, včera sme nemohli naštartovať traktor, pretože bolo cez deň minus 12 a v noci je viac. Kamera ukazovala hore v horách minus 20 pod hrebeňom, takže nám vyfúkalo traktor a potom sa mu nechcelo naštartovať. Takže včera to bolo veľmi ťažké a dneska sa nám podarilo. A to je fajn. Lebo tak, jak prišiel sneh, prišiel aj veľký hlad. A potrebujú dostávať veľa sena, aby mohli existovať v tejto zime. No a vidíte, že veľká spokojnosť s krmením nastala. Úplne sa to zmenilo. Teraz je to severská zima. Pred mesiacom ešte nebolo ani chýru, ani slichu po snehu a teraz je to tu celé zasnežené. Je pravda, že stále ešte čo si vyhrabávajú si, ale zima je zima. Áno, taká veľká. Takže takto si teraz žijeme. Mali sme šťastie, že sa nám podarilo ten traktor ráno naštartovať. Lebo inak by sme museli presunúť stádo ku balíkom a to by sme si zničili zásobu sena, čo máme na mesiac, možno by to za 2 týždne zlikvidovali a to by nebolo dobré. Pretože my to seno im dávame podľa toho, jak je počasie a ako majú spotrebu. Takže sa ich krvná dávka odvíja od toho, že či je vysoká alebo nízka teplota, aké je počasie a či majú možnosť sa pásť. No ale aj toto je osud farmára. Či sa vám chce alebo nechce, musíte vyťahnuť nohy spod periny a rozbehnúť sa do lesa. Aj keď to nebýva každodenný chlebiček, ale týždeň, 2 v roku príde takéto počasie a vtedy treba zabrať. Ale ja pevne verím, že vy ste teplé a takéto počasie vám robí radosť. A takáto zasnežená krajina takisto. Tak všetkým všetko dobré.